Prekliatá chatrč v šumavských lesoch. Ak chce slovenský milovník záhad pocítiť tajomno na vlastnej koži, nemusí chodiť veľmi ďaleko. Stačí navštíviť susedné Česko, kde sa v šumavských lesoch ukrýva dnes už polorozpadnutá chatrč, ktorá má v sebe mnoho zla, ktoré tam je neustále cítiť. Miestni ľudia sa strašidelnej chatrči radšej zďaleka vyhýbajú. Čo sa tam odohralo a prečo sa ľudia tohto miesta tak boja? Opustená chatrč sa nachádza neďaleko dediny Čachrov na jednej zo šumavských planín. Miestni obyvatelia tejto samote hovoria pohádka. Usadlosť ešte v 19. storočí nechala postaviť nemecká rodina Pangerlových. Výber miesta však nebol veľmi šťastný, pretože podľa historických prameňov sa práve na tomto mieste odohralo jedno ľudské nešťastie, ktoré je tu cítiť neustále. Má táto nešťastná udalosť súvis so všetkým tajomným, čo sa tu dialo a deje? Miestni obyvatelia si myslia, že určite. Podľa tunajšej kroniky tu v roku 1820 na okraji lesa v malom domčeku žila akási starena, o ktorej si ľudia rozprávali rôzne strašidelné historky. Považovali ju za čarodejnicu, pretože počas nocí sa okolo jej chatrče diali podivné nadprirodzené veci. Nikto sa s ňou veľmi nebavil, no jej osud sa spečatil v roku 1828, keď v nedalekej dedine Strážov vypukol obrovský požiar. Vtedy ľahlo popolom až 78 domov, vrátane miestnej radnice. Obyvatelia nemohli vinníka nájsť a tak sa ich zlosť nakoniec obrátila na starenu, o ktorej sa hovorilo, že čaruje. Preto sa jej chceli pomstiť. Vytiahli ju z jej domčeka, vyhnali ju na lúku, kde ju ukameňovali. Svoje utrpenie si chcela zmierniť pri jednom veľkom strome, kde sa pred kameňmi skrývala, tu však napokon aj zomrela. A práve pri tomto strome tu nemecká rodina postavila svoju usadlosť. Svoje šťastie tu však nikdy nenašla. Po druhej svetovej vojne boli odtiaľto vyhnaní. O pohádku potom mali záujem viaceré rodiny, no žiadna na tejto samote dlho neostala. Veľa ľudí, ktorí v pohádke bývali, ju opustili. Niektorí tu našli aj svoju smrť. Podľa šumavského kronikára Viléma Kudrličku sa tam udialo veľa tragických príbehov a ľudia začali veriť tomu, že v pohádke naozaj straší a prebývajú tam tajomné sily. Na začiatku 20. storočia bola šumavská usadlosť trvale opustená a tak začala chátrať. Tajomné príbehy nenechali na seba dlho čakať. Počas posledných niekoľko desaťročí sa našlo veľa odvážlivcov, ktorí sa rozhodli na opustenej samote stráviť noc, no strach každého premohol. Z pohádky sa stalo vyhľadávané miesto pre tých, ktorí chceli tajomné sily okúsiť na vlastnej koži. Pobyt v tomto polorozpadnutom dome je však veľmi nebezpečný, o čom hovorili viacerí ľudia. Podľa výpovedí tých, ktorí pri pohádke alebo priamo v nej boli, potvrdili, že tunajšia atmosféra je veľmi ťaživá a doslova na každom kroku je cítiť niečo tajomné. V tesnej blízkosti domu alebo priamo v ňom sa stráca mobilný signál a vôbec nefunguje navigácia. Niektorí svedkovia uvádzali, že počas noci bolo v dome počuť nárek, ale aj podivné kroky. Návštevníci, ktorí sa do domu zo zvedavosti dostali, uviedli, že energia, ktorá tu pôsobí, z nich vysala všetku energiu a pocity boli veľmi zvláštne. Rešpekt pred týmto domom
mal dokonca aj známy psychopatický vrah Ivan Roubal, ktorý túto usadlosť využíval ako úkryt. Nasťahoval sa tu v roku 1991 potom, ako v Prahe spáchal 5 chladnokrvných vrážd. Roubal na pohádke choval ošípané, ktoré údajne krmil ľudským mäsom, k čomu sa mal priznať svojmu synovi, ktorý ho neskôr udal. Ľudské mäso malo pochádzať z 2 jeho obetí, Františka Hepnera a jeho ruskej priateľky, ktorých sa mal takýmto ohavným spôsobom navždy zbaviť. Dodnes nikto nevie, či to je pravda, faktom ale je, že ich telá sa už nikdy nenašli. Ivan Roubal tu žil až do roku 1994, keď odtiaľto utiekol pred políciou. V jednom rozhovore priamo z väzenia neskôr priznal, že aj on mal strach žiť na tejto samote. Doslova povedal: nie je nikto, koho by pohádka nedesila. Ukončiť všetky strašidelné príbehy o pohádke sa pokúsil niekto v roku 2011, keď ju podpálil. Hasiči však prišli včas a usadlosť sa im čiastočne podarilo zachrániť. Pohádka tak aj naďalej stojí a chátra a dodnes desí miestnych obyvateľov. Dokedy toto strašidelné miesto vydrží, ukáže čas. Ľudia celú usadlosť ponechali jej vlastnému osudu. Z času na čas sa nájde odvážlivec, ktorý sa chce na pohádku pozrieť zblízka, ale nikto, okrem Ivana Roubala, sa tam neodvážil zostať aj cez noc. Opustená usadlosť je nabitá veľmi negatívnou energiou, čo potvrdili všetci, ktorí ju navštívili. A čo vy? Mali by ste odvahu vyskúšať si, aké tajomné sily naháňajú ľuďom strach na tejto šumavskej usadlosti? Budem rada, ak mi svoje názory napíšete pod video. Ďakujem vám za pozornosť.